Pacientka má fraktúru lebečnej bázy a epidurálny hematom temporálne vpravo. Naviac má známky zvýšeného intrakraniálneho tlaku a krváca do dutiny brušnej. Zdroj krvácania nepoznáme. Slečná doktorka, stážistka Viktória Kráľová, aký navrhujete postup? Ja. Prišli ste sem operovať alebo nakladať do pece? Nie ste popolúška, nie? Samozrejme. Takže najskôr musíme evakuovať ten epidurálny hematom, aby nedošlo k útlaku mozgového kmeňa. A potom exploratívnu laparotómiu. Ale bravo, nasetuj střevíc, doktor Andrušik. Dekompresívna kraniektomia a ICP sníma nič? Čo urobíte, keď vyberiete ten hematom a pacientka vám bude naďalej krvácať do hlavy? Aha, tak to pardon, ja týmto si nie som istá. Pri dekompresívnej kraniektomii som ešte neasistovala. No. Ale rada sa nechám poučiť od skúsenejší. A střevíc nebude příšte. Teda chlapi, že sa nehambíte. Také milé dievča, tak toho trápi. Teda, že ste hneď pri prvej operácii museli natrafiť na takéto hovedá. To je v pohode. Ťažko na cvičisku, ťažko na bojsku. Či ako to povedal ten doktor? Srnčí. Ten má čo hovoriť, internista. Veď vám to za chvíľu pôjde ľahko, keď sa učíte od najlepších, nie? A ja sa naozaj rada učím. Môžeme konečne začať? Môžeme. Ja mám Harvard.